Volám sa Lenhartová Ľubica, som z Modrého Kameňa. My ako rodina sme začali využívať produkty, ako je ActiveCell, pretože tento prostriedok je vynikajúci na regeneráciu ciev, na srdcový aparát a taktiež synovi sme objednali ActiveStart, pretože je športovcom a tieto produkty mu zvyšujú aktivitu preto, aby mohol ďalej športovať. A ešte sme začali používať aj Active Detox, pretože pokiaľ používame nejaký produkt, tak je potrebné, aby sa ten organizmus prečistil, aby teda tie látky, ktoré sú účinné v tomto produkte, sa vedeli vstrebať do organizmu. Volám sa Silvester Judák, som zo Žiliny. Od malička som mal zdravotné problémy, mám cukrovku. Dlhodobo som mal neudržiavané výsledky, v podstate komplikovaný stav. Počase samozrejme nastali komplikácie, ďalšie zdravotné problémy s očami, s obličkami, rôzne iné komplikácie, ktoré pri tejto chorobe nastávajú. S firmou ActiveStar som sa stretol cez jedného známeho, ktorý ma vlastne oslovil. Začal som piť nápoje, konkrétne som začal hneď Active Detox, Active Mineral, ActiveCell a Active 3. Behom niekoľkých mesiacov som zbadal aj na sebe v podstate zlepšenie zdravotného stavu, lepšie som sa cítil, viac vecí som dokázal zvládnuť, viac energie som mával, to mám v podstate aj teraz. No a čo som bol prekvapený a takisto aj moja doktorka, po niekoľkých mesiacoch sa mi rapidne zlepšili výsledky. Doktorka bola z toho doslova vyoraná, v podstate, že čo sa stalo, tak som jej povedal, že čo ako. No a v podstate dennodenne užívam tie 3 až 4 nápoje, momentálne už aj ďalšie výrobky, ktoré prišli, koktail, ktorý je vlastne ako zdravé jedlo pre mňa veľmi dobré, pretože vôbec nedvíha cukor na ráno. V podstate to bol môj taký najväčší výsledok a to ma vlastne utvrdilo aj v tom, že spolupracujem s veľmi dobrou firmou, kvalitnou firmou, ktorá vlastne vznikla na Slovensku, takže je to super a máme stále nové výrobky, takže teším sa z toho. No a možno by som vám povedal aj skúsenosti niektorých mojich zákazníkov, mojich klientov. Už máme teraz aj takisto koktaily na chudnutie a mám prvé výsledky, ľudia, ktorí už v podstate prvý mesiac chudnú, niektorí pochudli 2, niektorí 3, 4, 5 kg, ako kto, samozrejme ako to podľa toho, ako to dodržiavajú, takže výborné výsledky v tomto smere. Potom mám jednu pani, ktorá si vlastne mala problém s rukami, s karpálnym tunelom a s klbami, nemohla zatvoriť ruku maximálne tak do polovičky, v podstate zatvorila dlaň, nemohla si ani tašky odniesť, v podstate nič. Po dvoch nápojoch vypila ActiveCell a Active Body nápoj, pila mesiac, vypila ho v podstate za mesiac, obidva, tak hneď po tom mesiaci bez problémov si tašky nosila, takže super, takisto bola šťastná, spokojná z toho. Mimochodom tá pani má cez 70 rokov, je to dôchodkyňa. Volám sa Elenka Mičietová z Veľkého Rovného. S firmou ActiveStar som sa zoznámila hneď na začiatku, práve vtedy som mala veľké problémy so sarkoidózou 2. stupňa. Ordinovali mi kortikoidy. Vďaka ním som pribrala 10 kg. Trebalo mi očistiť organizmus a doplniť ho vitamínmi. Tie vitamíny som si doplnila ActiveStarom. Tie očistenie organizmu Active Detoxom a Active Body mi pomohli vyživiť moje kĺby, ktoré ma nechceli nosiť tú veľkú váhu. Dnes sa stali nielen tie 3, ale všetkých 6 nápojov môjim životným štýlom. Neviem si deň bez nich predstaviť. Oživili mi celé telo a tých nabratých pár kíl mi pomáha dávať dole tento produkt. A vlastne vďaka tomu som schudla 8 kg. Ďakujem ActiveStar aj všetkým hviezdičkám v ActiveStare. Volám sa Pavel Balcár, s firmou ActiveStar som sa zoznámil vlastne kvôli svojim vlastným zdravotným problémom. Firma ActiveStar mi veľmi pomohla. 27. septembra mi diagnostikovali žlčový kameň o veľkosti 14 mm. Už v decembri som mal tento kameň znížený o
4 mm, takže sa mi zmenšil na 9 mm používaním výrobkov Active Detox a výrobkov Active 3. Takisto používam výrobky Minerál, Active Body na kluby. Volám sa Jarmila Rosinová, som z Puchova. Pracujem vo svojom vlastnom štúdiu zdravia, kde masírujem a taktiež sa zaoberám poradenstvom v oblasti teda tej výživy. Všetky produkty spoločnosti ActiveStar sú unikátne svojim zložením a tým ma teda vlastne zaujali, pretože sú veľmi synergicky vyskladané. To znamená, že nielen, že sú tam fantastické zložky jednotlivých tých produktov, ale sú tak zložené, že podporujú vstrebávanie jedna druhej, alebo teda ten synergický efekt je tam fantastický. Keď ja teda osobne začínam deň Active Detoxom, pretože všetci žijeme v tejto dobe, ktorá je prechemizovaná, žijeme v neustálom strese, máme tie myšlienky kyslé, čiže to všetko nám telo zakysluje a treba neustále to telo čistiť. Čiže ja detox odporúčam na každý deň, každému človeku na tejto planéte, pretože je to tak, ako to je. Ja pokračujem ten deň dovyživením minerálmi, pretože zase tá skladba tých minerálov je tam, aj tých vitamínov je tam fantastická. Active Start je fantastický produkt na povzbudenie toho fyzického, ale aj toho psychického výkonu, takže výborná vec, keď niekto má pred sebou ťažký deň, ale aj na naštartovanie bežného pracovného dňa alebo pre študentov super, keď sú v nejakom ťažkom skúškovom období, tak je to výborná vec namiesto samozrejme veľmi zlých energetických nápojov, ktoré obsahujú to, čo obsahujú a dodajú energiu na chvíľočku a potom teda ten človek úplne vyfúkne a je vyčerpaný. Čiže tento Active Start je tým, že sú tam zložky, ktoré sú pre zdravie prospešné, tak tá energia vlastne trvá o mnoho dlhšie a nedôjde vlastne k tomu vysokému poklesu tej energie potom. Active 3, výborná vec, je to unikátna zmes troch medicínskych húb. Cordyceps rieši shiitake, Cordyceps výborné antibiotikum, čiže keď sú v tele nejaké zápaly, odporúčam to klientom, ktorí majú proste rôzne nejaké teda tie zápaly v tom tele, výborná vec na zdvihnutie imunity, na teda podporu tej imunity. Čo sa týka mňa osobne, mojich skúseností, nemala som nejaké veľké zdravotné problémy, ale samozrejme tým, že masírujem denne, je to fyzicky náročná práca, takže moje kĺby, hlavne teda ruky, zápestia, ramenné kĺby trpia, chrbtica trpí a pri používaní spreju, ktorý fakt v podstate za pár minút uľaví. Mám skúsenosti so sprejom aj pri rôznych natiahnutiach svalov, šliach, odreninách, proste výborná vec, akože veľmi rýchlo pomôže. Active Body už potom vlastne tá výživa znútra, čiže ľudia, ktorí majú problémy s kĺbami, s chrbticou, odporúčam, mám s tým v rámci klientov obrovské výborné skúsenosti. Volám sa Ľuboš Katrinčín, som z Dubnice nad Váhom. Rekreačne behávam a bolievali ma kĺby a šlachy pri väčších objemoch. Začal som užívať výrobok Active Body a po krátkej dobe ma tieto bolesti prešli. Potom som začal užívať aj ďalší výrobok Active Start, pretože som býval v zamestnaní stále unavený a ako som ho užíval, tak únava prestala byť a dokonca aj prácu, ktorú som odkladal, tak som sa do nej pustil. Tieto pozitívne skúsenosti ma tak nakopli, že som začal užívať aj ďalšie produkty a keďže sa mi aj tie páčili, tak som sa stal aj aktívnym distribútorom značky ActiveStar a ich produktov. Som Alena Balasárová, pochádzam z Puchova. Do ActiveStaru ma priviedol muž, lebo sa poznal s Jankom Zvakom a chcel som sa dozvedieť vlastne o tejto firme, o výrobkoch a vlastne začal som užívať v prvom rade Active Mineral, Active Detox a Active Cell. Pravidelne chodím na diabetológiu a nefrológiu, pretože som mala určité problémy aj s pečeňou, aj s ledvinami a na poslednom vyšetrení mi pani doktorka ma teda veľmi pochválila, lebo sa mi zmenil aj cukor, že o polovicu menej, aj vlastne cholesterol, tlak, proste všetko. A v poslednej miere bola som asi 6 rokov po operácii
chrbtice a vždy som mávala krče do nôh, aj do chrbáta, proste bolesti. A veľmi mi pomohol Active Body Spray, nápoj aj teda spray a som veľmi spokojná a doporúčam teda všetkým, ktorí váhajú, aby vlastne začali používať tieto nápoje. Ja som Juraj, som z Banskej Bystrici a poviem vám niečo málo o produktoch. Tým, že som športový tréner, kondičný, tak to využívam aj v praxi a hlavne vám poviem o koktejli. Môže sa s tým redukovať, môže sa s tým naberať, s tým zložením, čo je, s tými bielkovinami, takže dá sa to na naberanie svalstva, redukciu. Potom je tu vynikajúci produkt Active Start. To je niečo ako pretréningový nabudzovací prípravok, čiže taká pretréningová, by som povedal, taká šleha pretréningová, nabudí to organizmus a vlastne vtedy môžete fungovať 2-3 hodiny bez problémov. Potom počas nejakého výkonu, čo dávam, tak je super Active Cell alebo aj Active Mineral. Je to dobré skombinovať to aj dokopy a funguje to aj ako regenerácia. Počas výkonu to štartuje organizmus stále a po výkone to regeneruje tými Active Minerálmi, čo sú. Potom sú tu vynikajúce produkty na kĺby v kombinácii s tým Active Body Spray. To sú asi produkty, s ktorými mám ja tak skúsenosti.